našom redakčnom týme sa počas minulého víkendu udiala jedna veľká a milá zmena. Kolegyňa Martina, ktorú ste doteraz poznali pod priezviskom Štefánková, sa vydala. Debatovali jak so Zaďkom. Pustíš ma do sveta takto, hej? Tak. Môže. Vydávate sa na spoločnú cestu, ktorá nie je hladká ani rovná a je iba na vás, ktorým smerom povedie a kde bude jej cieľ. A či pôjdete pomaly alebo rýchlo, do kopca alebo do doliny, vždy si nájdete čas na svoju rodinu a kamarátov, tanec v daždi či pod hviezdami a spoločný čas pod perinami. Makaj, tak toto bude. Ja by som chcela, aby ste s nami oslavili túto lásku, ktorú máme medzi sebou s Marekom, lebo my spolu sme iba rok. A sme sa zobrali, sme si povedali, že chceme žiť spolu. Milujem ťa, Marek, a budem ti dobrou ženou, sľubujem. Vy ste mi všetci svedkami, tak mi to potom pripomínajte, keď ho nebudem poslúchať. Bavte sa. Aby vám to vydržalo minimálne až za hrob, aby ste mali život plný krásnych zážitkov, nádherných spomienok a aby ste mali stále nás. Aby si bola šťastná celý život, spokojná, tak ako ja. Aby ste si dobre nažívali. A ste takí, akí ste. Lebo teraz ste úplne perfektní. Prajeme vám veľa lásky A sesternicu. Zatiaľ dovidenia.